Líder demokratov Naď v riadnych problémoch. Obvinenie z vlasti zrady. Ex-minister Naď vsadil na zlého koňa. Prestupom od Matoviča k Hegerovým demokratom prišiel o poslaneckú imunitu a teraz čelí vážnemu obvineniu. Robert Kaliňák avizoval trestné oznámenie pre darovanie MIG-ov Ukrajine. A Naď sa obhajuje očividným klamstvom. Minister obrany Robert Kaliňák avizoval podanie trestného oznámenia ministerstvom obrany v súvislosti s darovaním stíhačiek MiG-29 Ukrajine. Informoval o tom na stredajšej tlačovej besede po rokovaní vlády. Bývalý minister obrany a súčasný predseda mimoparlamentných demokratov Jaroslav Naď podľa Kaliňáka darovaním stíhačiek oslabil ozbrojené sily v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Citujem, týmto spôsobom oslabiť ozbrojené sily v rozpore s ústavou sa v našom politickom slovníčku inač ako vlastizrada označiť nedá, vyhlásil Kaliňák. Naď zároveň tento krok urobil podľa Kaliňáka proti vôli svojich vtedajších koaličných partnerov. Dočasne poverená vláda Eduarda Hegera v marci 2023 rozhodla, že Ukrajine poskytne 13 stíhačiek MiG-29 a časť systému protizdušnej obrany CAP. Viacerí politici i právnici potvrdili, že dočasne poverený kabinet nemal oprávnenie darovať MIG-y, keďže to považovali za zásadnú otázku zahraničnej politiky. Vtedajší minister obrany Jaroslav Naď zverejnil právnu analýzu rezortu obrany, ktorá mala slúžiť ako jedno zo stanovisk na jeho informované rozhodovanie v procese na sociálnej sieti v polovici mája 2023. Ministerstvu obrany Slovenskej republiky sa nepodarilo nájsť správnu analýzu týkajúca možnosti darovania stíhačiek MiG-29 Ukrajine vládou s vyslovenou nedôverou. Vyplýva to z informácií, ktoré TASR poskytol verejný ochranca práv Robert Dobrovodský.